Čínska spoločnosť VK World je pre mnohých naozaj veľkou neznámou. VK World TRI však dokáže poskytnúť svojom majiteľovi veľmi slušnú výbavu za dobrú cenu od 70 do 80 dolárov na čínskych e-shopoch. Výrobca sa rozhodol staviť hlavne na audio výbavu. Namiesto malých stereo reproduktorov osadil zariadenie veľkým reproduktorom s neuveriteľnými rozmermi 2,5×3,5 cm. Podľa slov výrobcu ide o najhlasnejšie hrajúci smartfón na trhu. VK World T3 poháňa 64-bitový procesor so 4 jadrami a takto 1,0 GHz. Ten doplňa grafický čip Mali T720 a 2 GB operačnej pamäte RAM. Uložisko máme v hodnote 16 GB, z toho reálnych 10,2. Telefón poháňa batérie o veľkosti 2,5 tisíc mAh, čo na jeden deň bohato stačí. Telefón podporuje funkciu Dual SIM so 4G konektivitou, a to aj pásme 800 MHz, napríklad O2 alebo v Čechách Vodafone. Zadný fotoaparát dokáže zhotoviť fotografie v 13 megapixelovej kvalite. Ide však o interpoláciu, to znamená softwarová úprava fotografie. Reálne počítajte s 8 megapixelami. Predná kamerka obsahuje 5 megapixelový fotoaparát. Oba tieto fotoaparáty, čiže aj ten predný, sú vybavené LED bleskom, čo je v tejto cenovej kategórii unikátne. Selfie fotografie v zlých svetelných podmienkach tak nebudú problém. V poslednom čase sa môžeme stretnúť hlavne na čínskych telefónoch so softwarovou interpoláciou. Ide o tzv. Jemné klamanie zákazníka, kedy v reále môže mať fotoaparát iba polovicu. VK World T3 nie je výnimkou. V reále má VK World T3 8 MB vzadu a 2 predu a vďaka softwarovej interpolácii je zvýšená hodnota DPI. Fotky však vyzerajú pri dobrých svetelných podmienkach veľmi dobre a za tú cenu sa skutočne tento telefón oplatí kúpiť. Ako som spomínal na začiatku, telefón sa nás snaží presvedčiť svojou audio výbavou. Myslím si, že je toto najhlasnejšie, čo som doteraz počul. My sa teraz pozrieme na malý test. Tento týždeň sme vám predstavili dva odolné telefóny. Poďme sa pozrieť hneď na ten prvý, ktorý nesie meno RAG Gear RG730. Tento telefón je chránený kovovou výstužou, Gorilla Glass sklon 3. generácie a samozrejme spĺňuje špecifikáciu IP68, ale aj armádny. Telefón poháňa Android 5.1 a v teste AnTuTu získal 24 393 bodov, čo je na tento lavendový telefón celkom fajn. Za túto cenu dostanete dobrý výrobok s celokovým RAMom a dobrou kvalitou. Jeho kúpa sa určite oplatí.